Nevedela som nájsť vchod. Hľadala si na zlom mieste. Tam, kde vždy. No vidíš, a tam už nie je. Ako to? Nesmrteľní nie sú rady, keď ich okolitý svet ruší. Často vchod premiestňujú. Mohlo mi to napadnúť. Ale mám veľkú radosť, že ťa moko stále zahrňa svojimi darmi. Bola by škoda, keby si ho neprišla. Ja... My s Bohdanom sme... To stačí. Nemusíš mi nič vysvetľovať. Dôležité je, že môžeš ďalej užívať jej dary. Niečo sa ti nezdá? Mám rada ich spev. Myslela som si, že ich začujem. Možno to znie zvláštne. Ale aj nesmrteľní sa dokážu unaviť. Určite už spia. Chcela by som ich poprosiť o pomoc. Čo by si potrebovala? Pre seba nič, ale pre Vlada. Stále nevie, kým je a odkiaľ prišiel. A ty si myslíš, že by mu poznanie prospelo? Určite. Sú ľudia, ktorí by na svoju minulosť najradšej zabudli a všetko začali od znova. Pre niektorých by to bolo požehnaním. On nie je z tých. Určite. Zaveďte ma k nesmrteľným, prosím. Drahá, oni už pomohli viac ako dosť. Staň a poď so mnou. Pozri sa pred seba. Čo tam vidíš? Iba malú priehlbinku v stene. Tú priehlbinku vytvorila voda, ktorá tam kvapkala po mnoho liet. Kvapka po kvapke. Vladovi pomôžeš tým, že budeš trpezlivá.